Raz bol jeden roky starý človek, ktorý žije už 3 roky a volá sa Roky. Príbeh o Rokinkovi. Takže žil Roky a išiel pod auto. Hľadal, nenašiel svoj cieľ, tak si musel odpočinúť. Za 3 minúty neskôr. Za 6 dní neskôr. Stále tam ležal, ale pozeral do bajku. Odviezieme sa? Jo! A ten bajk bol veľmi pekný a páčil sa Rokinkovi, takže si ho na ďalší part